Dobrý večer. Moje meno je Adam Berka. Vyštudoval som architektúru, narodil som sa v Bratislave a živím sa predajom knížek vo svojom knihkupectve 82 Book & Design Shop. A toto je predajňa, ktorú práve chystám posledné mesiace a otvorím túto nedaleko pod hlavnou stanicou. Fotím architektúru, odkedy fotím. A uvedomil som si, že keď to robím, tak hľadám krásu vo svete okolo seba a to ma robí šťastný. A tým, že sa neživím fotografiou, tak že som ju dal iba do šupliku. A uvedomil som si, že možno by bolo fajn sa s tým podeliť. A tak som vlastne poňal túto fotografiu ako projekt. Postavil som sa k tomu ako k značke. Vymyslel som logo a začal som fotiť architektúru pod značkou miesta. Toto je môj starý otec na fotke. V podstate zomrel, keď som bol dosť malý, takže poznám ho viac menej len z fotografií. A z jeho života sa mi zachovalo možno 5, 6, 7 fotografií. Napriek tomu mám pocit, že ho celkom dokonale poznám. A tie fotografie boli štilizované, ale boli fotené profesionálne a to isté, čo sa vlastne, ako sa pozerám na fotografie mojich predkov, tak sa pozerám na architektúru. Takisto architektúra, ktorá je okolo nás a predovšetkým moderná architektúra, ktorá je častokrát existenčne odsúdená, zaniká a preto som si povedal, že keď nič iné preto nemôžem spraviť, tak minimálne ju odfotím, aby mi ostali nejaké spomienky. Ale v tej druhej rovine, keď sa snažím, vlastne som si uvedomil, že tým, že skrz pekné obrázky budem vzťah medzi mnou a medzi mestom, v ktorom žijem, tak možno to funguje aj u iných ľudí. A preto vlastne som zistil, že skrz to, že ľudia sa dokážu identifikovať a s obrázkami, ktoré fotím, tak nejakým spôsobom si budujú vzťah k tomu istému mestu. A mnohá architektúra, o ktorú sa zaujímam, je architektúra druhej polovice 20. storočia a tá, na rozdiel od staršej architektúry, má ten problém, že nie je pamiatkovo chránená. A je preto každý deň v podstate na ostri noža. Toto je postmoderná architektúra, ktorá na tom ešte horšie ako moderná architektúra. Architektúra 80., 90. až 2000. rokov je architektúra, ktorá nám mizne pred očami v podstate bez akékoľvek diskusie a záujmu verejnosti. Pozeráme sa na to ako na niečo, čo tu bolo chvíľu a niečo, čo v podstate sa nestihlo ani na chvíľku nejak zakoreniť v našom ponímaní tohto mesta ako kultúrneho mesta, kde architektúra je hodná ochrany. Fotím okrem teda architektúry, ktorá si myslím, že by mala byť chránená, fotím aj interiéry, do ktorých sa mnohí ľudia nie vždy dostanú a možno na základe týchto fotografií si povedia, že pôjdeme sa pozrieť do Národnej rady alebo si pozrieme Slovenský rozhlas. Toto aj slovenské inštitúcie sú jedna z kategórií, ktoré ma veľmi bavia, lebo je to také divoké a také naturálne. Toto mi vždy pripomínalo Brazíliu, táto fotka, pýtam je to túto kúsok asi 200 metrov od nás, ale v lete to má takú atmosféru, také poriadnej favely. A toto je hotel Danube, už v podstate nebohý, tam sme si vybavili vstup tesne predtým, ako toto vlastne všetko sa zničilo. Našťastie ten hotel sa nezdemoloval a v podstate len pravdepodobne tieto prvky 90. rokov sa nezachovali. Toto je krásny interiér hotela Junior na Prištokoveckom jazere, o ktorom nie každý vie. Dá sa tam prísť, dať si kávu vo foaje a v tom sa nachádza táto vesmírna loď, niekoľkometrová duchotechnika zmixovaná so svetelnou technikou. Je to úžasný zážitok. V podstate, keby ste išli do múzea v Hollywoode, kde sa natáčali a to sú vlastne jednotlivé prvky so science fiction filmom, našli by ste tam tak zaujímavé veci, ako sa nachádzajú v Bratislave.
v rôznych hoteloch, ktoré máme za rohom a nevieme, čo je vnútri. Umenie, toto fotku som sa dal preto, lebo nechodím často do kostolov, ale ak mám chuť zažiť nejaký taký sakrálny moment, tak idem pod most, idem pod tento prístavný most. Je to jedna z najväčších stavieb vôbec na Slovensku a keď ste pod jeho piliermi, tak sa cítite ako v chráme svätého Petra a každému to odporúčam. Čiže je to aj o tom, že to mesto nám ponúka ďaleko viac, ako vieme, ako si uvedomujeme. Toto je projekt Miesta mesta, okrem toho, že fotím architektúru, tak ma zaujíma aj osud nášho mesta, tak občas sa zapájam do nejakých aktivistických činností. Tá predtým sa týkala záchrany fontány na Námestí Slobody. A toto je taký výtvarnejší projekt, keď som robil sériu sieťotlačí s témou Slovenskej národnej galérie. A zároveň v rámci toho, aby ten projekt bol dostupný pre širšiu verejnosť, tak som spravil aj stránku miestamesta.sk, kde pribúdajú postupne nafotené jednotlivé stavby, interiéry a sochy. A teraz pracujeme na tom, aby nielen fotky tam boli, ale boli doplnené aj o zaujímavé texty. No a poslednou fotkou sa s vami rozlúčim. Týmto by som chcel zdať hold všetkým zúčastneným, ktorí prispeli k rekonštrukcii fakulty chemickej a potravinárskej technológie, pretože oni to robia tak, čo sa vlastne snažím dosiahnuť do celým tým projektom, že jedným slovom rešpektujú tú architektúru a ctia si ju a potom ju pekne zrekonštruujú. Ďakujem.